Ahoj, som Richard Turi a pokúsim sa ti pomôcť s jedným z mojich najobľúbenejších trikov frontside tail slidom. Na frontside tail slide sa k boxu rozbehnete troška šikmejšie, pretože sa to takto lepšie naskakuje ako zrovna. A nohy musíte mať ako na frontside ollie, čiže nejako takto. Frontside ollie musíte urobiť do 90 stupňov nad grindbox, aby ste to vedeli poriadne zatlačiť zadnou nohou a byť nad tým skateom rovno. Ako to šmikáte, tak musíte to mať zatlačené na tej zadnej nohe a balancovať to. A potom to už len odchádzate buď do normálu alebo do fake a perfekt. Frontside tail slide rád robím napríklad flipom von, 2.7 von alebo big spin von a takisto rád robím aj na stitch. Snad som ti s týmto trikom pomohol a prajem ti veľa šťastia pri učení.